Skutočná pravda o Napoleónovi. Napoleon Bonaparte, jeden z najväčších vojvodcov histórie, sa narodil 15. augusta 1769 na Korzike. Vďaka jeho brilantnej stratégii a vojenským schopnostiam sa stal cisárom Francúzska. Napoleon uskutočnil mnoho významných právnych a politických reforiem, vrátane Napoleonského kódexu. Jeho ambície ho však priviedli do mnohých vojen, vrátane neslávne známej výpravy do Ruska. Po porážke pri Waterloo v roku 1715 bol Napoleon poslaný do vyhnanstva na ostrov Svätá Helena. Napriek jeho pádu zostáva Napoleon symbolom vojenskej geniality a reformátorskej odvahy. Jeho život a činy formovali Európu a zanechali nezmazateľnú stopu v histórii, inšpirujúc nespočetné generácie vojenských a politických lídrov. Ak sa vám video páčilo, dajte like a odber a sledujte nové historické fakty. Ďakujeme.